No vieš, hej? Tak. A potom len spúšťaj. Pozor na tú spúšť, lebo je jemná. Je to tam? Nenamáhaj sa, ti pomôžem. Takže s týmto celkom zvrchným zeleným do stredu terča. Jo? Zavrchni ho. Môžem ti natiahnuť. Tak. Cez priezor pozeraj. Cez priezor a cez trublo. Daj palec na spúšť. Aby si sa dotkol spúšte. No, pekne. Mier. Mier. No dá som trafil. A to nie je presne. Je, si presne? Ale jak by som strel, tak som zatvoril oči. Prečo si sa bal? No ako prvý výstrel to nie je zlý. A som kocku som